Misia Slovensko to sú aj technologické inovácie, startupový ekosystém a riešenie pre globálne výzvy. Dôležitým jazykom diplomacie sú kultúra a šport. Úspechy slovenských športovcov a umelcov vytvárajú inšpiratívne príbehy doma aj v zahraničí. Spolu s našim dedičstvom majú svetovú hodnotu. Misia Slovensko nadväzuje na diplomatickú tradíciu osobností ako Milan Rastislav Štefánik, ktorého odkaz presahuje hranice našej krajiny. Misia Slovensko je misiou našej diplomacie. Ďakujem veľmi pekne. Takže, vážená excelencia, vážená pani prezidentka, vážený pán minister, vážené excelencie, vážení prítomní, milí hostia. Je mi veľkou cťou, že sa vám môžem z tohto miesta prihovoriť. Pripomíname si 30 rokov samostatnej slovenskej zahraničnej politiky a zároveň aj 30 rokov slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Nie je možné hodnotiť celé toto obdobie v tomto príhovore a myslím si, že ani táto konferencia by nebola schopná v celej šírke a hĺbke toto významné obdobie zhodnotiť. Rád by som však zdôraznil, že naša zahraničná politika a Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku majú rovnakú tradíciu a naše uvažovania sa vzájomne doplňali a prelínali. Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku sa tiež podieľala na formovaní našich zahraničných aktivít. Boli sme spoločne s Ministerstvom zahraničných vecí a európskych záležitostí pri formovaní našich zahraničných postojov, ako aj pri významných milníkov našej novodobej histórie, z ktorých by som rád uviedol hlavne náš vstup do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie, ako aj do šengenského priestoru. Náš vstup ďalej do Organizácie pre hospodársku spoluprácu a rozvoj boli sme takisto pri našom členstve v Bezpečnostnej rade OSN, v predsedníctve Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe a tak ďalej a tak ďalej. Pri všetkých týchto aktivitách sme participovali a boli sme aktívni. Dôrazom tejto spolupráce je aj táto hodnotiaca konferencia, ktorá sa uskutočňuje unikátnym podujatím v podstate v celom európskom priestore. Tým, že sa tu stretávajú tí, ktorí zahraničnú politiku formujú a sú za ňu zodpovední, a tí, ktorým zahraničná politika nie je ľahostajná. Aj preto vás srdečne vítam v tejto budove Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí už na 21. ročníku hodnotiacej konferencie, ktorej týmto želám úspešný priebeh. Dovoľte mi, aby som svoj príhovor ukončil. Sláva Ukrajine! Ďakujem. Vážená pani prezidentka, pani ministri, diplomatický zbor, kolegovia, priatelia slovenskej diplomacie, dovoľte mi, aby som na pódiu privítal hlavu štátu, pani prezidentku, a predtým, ako jej dal slovo, povedal pár poznámok. Teším sa skutočne, že je toto dlhá tradícia, je to viac ako 20 rokov na Slovensku pri 30-ročnej histórii. Nie je to bežná vec mať 20-ročnú tradíciu niečoho, čo každý rok nám pripomína, kde sme v zahraničnej politike, kde Slovensko stojí vo svete a akým problémom čelíme. Som ministrom troštičku viac ako pol roka, nie je to dlhá doba, ale tá doba je veľmi zvláštna. Celý rok, ktorý ideme hodnotiť, je unikátny svojím spôsobom. Máme niekoľko výnimočných externalít a dovolím si povedať aj našich vnútorných internalít. Asi sa nestalo, odkedy máme systém ustanovený po druhej svetovej vojne, systém OSN Bezpečnostnej rady, aby stály člen Bezpečnostnej rady napadol vojensky svojho suseda s cieľom zlikvidovať jeho suverenitu, teritoriálnu integritu, anektovať ho. To je bezprecedentná udalosť a tento rok, ktorý hodnotíme, bol v prvom rade odtedy, ako sa to udialo, aj v prvom rade v znamení tohoto a dopadov tejto agresie.
Na internality mi dnes pripomenul náš dobrý Facebook, pretože je to presne 5 rokov, lebo dnes si máme takú tendenciu plakať nad konsenzom zahraničnej politiky, ale Facebook mi pripomenul, že presne 27. marca pred 5 rokmi po vražde novinára Kuciaka a jeho snúbenice sa uskutočnila taká zvláštna tlačová konferencia. Stal tam vtedy nie čerstvý predseda vlády Peter Pellegrini, ale stal tam traja predsedovia koaličných strán, pán Fico, pán Danko a pán Bugár. A na tej konferencii zazneli neuveriteľné útoky na to, čo sme doposiaľ mali ako konsenzus zahraničnej politiky, útoky na našich západných spojencov a konšpiračné teórie o štátnom prevrate. Odtedy sa v týchto internalitách motáme ad absurdum a dneska sme vystrašení z toho, kam smerujeme do našich predčasných volieb. Táto vnútorná politika je zvláštna, znovu sa nám stáva, že ideme do volieb s dlhým časovým odstupom, zhruba takým, ako je tradícia tejto konferencie, kedy zahraničná politika sa stáva dominantnou a zásadnou témou našej vnútornej politiky a našej kampane. Pani prezidentka, s týmto kratučkým úvodom a ospravedlňujem sa, že som zobral drahocenný čas z vášho krátkeho času, ktorý tu máte, si dovolím vás pozvať na pódium a predniesť váš príhovor a samozrejme vám veľmi úprimne poďakovať v mene organizátorov Ministerstva zahraničných vecí a SFPA za to, že ste prijali pozvanie. Nech sa páči. Vážený pán minister, vážená pani štátna tajomnička, vážený pán štátny tajomník, vážený pán profesor Štern, excelencie, vážené dámy, vážení páni. Predovšetkým ďakujem za pozvanie a privítanie na tejto veľmi zaujímavej a výnimočnej konferencii. Naposledy sme sa na tomto formáte stretli 15. februára 2022, tesne predtým, ako Rusko rozpútalo agresiu na Ukrajine. Bol to veľmi výnimočný rok, ktorý máme za sebou, asi zrejme najťažší v samostatnom slovenskom pôsobení, pretože čelíme bezprecedentnej bezpečnostnej výzve. Hneď v úvode chcem oceniť rezort diplomácie za to, že uplynulých 12 mesiacov zvládol výborne. A vďaka vašej práce stojí Slovensko na správnej strane, pokiaľ ide o obranu medzinárodného práva. Vyvinuli ste veľké úsilie, pokiaľ ide o obranu našich záujmov, zjednotu Európskej únie, Severoatlantickej aliancie, tlak na Rusko prostredníctvom sankcií, pokiaľ ide o diverzifikáciu energetických zdrojov, ale takisto aj pokiaľ ide o riešenie ďalších problémov. Venovali ste tomu tisícky hodín, otvárate nové príležitosti aj v iných regiónoch, v Ázii, v Afrike, čím vlastne pomáhate kompenzovať možnosti, ktoré sa zatvorili ruskou agresiou. Túto prácu pritom odvádzate v čase bezpečnostnej krízy, ako som povedala, a zároveň pri zásadnom zvýšení finančných aj personálnych kapacít v rámci rezortu. Som tiež veľmi rada, že Slovensko pevne stojí aj naďalej pri obhajobe princípov právneho štátu. Vieme, že nie každý v regióne vyvíja toto isté úsilie. Zároveň som veľmi rada, že v oblasti energetiky začíname spolupracovať aj na dodávkach nielen fosílnych palív, ale predovšetkým, že rozvíjame novú spoluprácu v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Len v minulom roku sme takto nadviazali užší dialog s Islandom a onedlho privítam prezidenta Talianska, s ktorým prehlbujeme spoluprácu aj v tejto oblasti. Chcem vás povzbudiť, aby aj vaše ďalšie aktivity a vaša ďalšia práca zohľadňovala aj túto prioritu. Považujem to za veľmi dôležité z hľadiska udržateľnej budúcnosti. Faktom však je, že napriek týmto pozitívnym krokom u nás ďalej narastá riziko straty spoločenskej podpory pre zahraničnú politiku. I keď ruská vojenská agresia nakrátko umlčala najväčších podporovateľov Putinovho režimu, a zároveň sme boli svedkami bezprecedentnej solidarity zo strany ľudí, dnes je jasné, že išlo v zásade o prechodný jav. Hoci väčšina našich občanov aj naďalej je otvorená prijatiu odídencov z Ukrajiny, väčšina si tiež myslí, že ich život sa ich príchodom k nám zhoršil. A to napriek dátam, ktoré jasne poukazujú na ich úspešné začlenenie do nášho trhu práce. Severoatlantická aliancia, ktorú väčšina našich susedov vníma ako záruku stability, u nás má najmenšiu verejnú podporu spomedzi takmer všetkých svojich členov.
Spomenula som zatiaľ iba informácie, ktoré sú opreté rôzne prieskumy verejnej mienky. V rovine našej politickej a verejnej diskusie je však situácia v niečom ešte horšia. Dezinformácie a dezinterpretácie sú využívané aktérmi tu doma, ale aj tými zo zahraničia, na to, aby znížili verejnú podporu pre kroky, ktoré ako krajina robíme. Aj vďaka tomu narastá rozdiel medzi rozhodnutiami, ďakujem pekne, medzi rozhodnutiami, ktoré ako štát robíme a presadzujeme, a zároveň postojmi našich občanov. Toto je tvrdá realita dnešného Slovenska, ktorá sa zmení iba postupne cieľavedomým vysvetľovaním, krokmi a našou prácou. Obávam sa, že k zlepšeniu neprispieje ani rozbiehajúca sa predvolebná kampaň. Práve naopak. V nej sa geopolitická orientácia Slovenska stáva tak prominentnou témou, ako asi nebola od roku 1997. Vtedy nás Vladimír Mečiar pripravil o šancu vstúpiť do Severoatlantickej aliancie spoločne s našimi susedmi. Táto neutešená domáca situácia nás robí zraniteľnejšími vo svete, ktorý sa za uplynulý rok tak zásadne zmenil. Veľká vojna sa vrátila priamo do Európy so všetkým, čo k nej patrí. Od tisícok obetí, miliónov utečencov, až po nesmierne ekonomické či environmentálne škody. Aj keď drvá väčšina krajín na pôde OSN odsúdila ruskú agresiu, čoraz hlasnejšie je počuť tých, ktorí presadzujú svetový poriadok založený na sférach vplyvu a nie na spoločných pravidlách. Tu nachádza Rusko oporu v krajinách, ako je Čína alebo Irán. O to viac potrebujeme mať ako spoločnosť čo najširšiu mieru konsenzu v tom, na akej strane stojíme a kto sú naši partneri a spojenci. Je kľúčové, že sme v Európskej únii a Severoatlantickej aliancii, teda dvoch najprosperujúcejších a najbezpečnejších kluboch na svete. O to viac potrebujeme utužovať verejnú zhodu na tom, kam ako spoločenstvo patríme. Udržanie zahranično-politického konsenzu je samozrejme najmä úlohou predstaviteľov štátu a politikov. Rezort zahraničných vecí a európskych záležitostí, ako aj širšia zahranično-politická komunita, však majú svoju jedinečnú a nenahraditeľnú úlohu. Táto zložitá doba predstavuje pre našu diplomáciu hneď niekoľko osobitných výziev. Tou prvou, ktorej budete v najbližšej dobe čeliť, je potreba zachovania pokoja, rozvahy a hodnotovej integrity. Pred voľbami, počas volieb, ale aj po nich. Diplomácia nemá byť súčasťou politického súboja, ale nemala by ani mlčať, keď politici klamú či fabulujú. Keď sú spochybňované fakty o našich partneroch a spojencoch, alebo o ich krokoch, diplomácia má uvádzať veci na pravú mieru. Má naďalej trpezlivo a profesionálne vysvetľovať, kde ležia slovenské priority a záujmy a ako ich treba presadzovať. Vysvetľovať však treba s empatiou a pochopením, pretože v čase veľkých socioekonomických zmien a tlakov, vojny v našom priamom susedstve, rekordne nízkej dôvery verejnosti v súčasnú vládu, má veľa našich občanov oprávnené obavy a otázky. A áno, veľa z nich je náchylných uveriť aj klamstvám a dezinformáciám. O to viac treba vysvetľovať. Nemôžeme rezignovať na dialog so všetkými, ktorí hľadajú alebo sú zmetení. Zároveň však musíme jasne odmietnuť tých, ktorí porušujú zákon, nabádajú k násiliu alebo nebezpečné klamstvá sami šíria. Príslušné štátne orgány v tejto oblasti musia konať. V čase nadchádzajúcich volieb s ich osobitným dôrazom na geopolitické otázky nebude jednoduché nájsť tie správne slová, tón a príležitosť vyjadriť sa tak, aby sme nesklzli do politikárčenia. Ale nájsť ho, neostať ticho, považujem za možno najväčšiu úlohu pre tento rezort na najbližších 12 mesiacov. Druhá výzva súvisí s tou prvou. Bude dôležité zachovať trpezlivosť a dôstojnosť tvárou v tvár rastúcej nevôli voči krokom, ktoré naša diplomacia podniká na presadzovanie našich národných záujmov. Inak povedané, predvolebná diskusia o našej zahraničnej politike sa nebude odohrávať len medzi politickými predstaviteľmi. Útoky prídu aj na vás, v niektorých prípadoch už aj prišli, aj menovite.
Nedajte sa prosím zastrašiť. Vytrvajte v týchto krokoch, pretože sú správne. To si vyžiada odhodlanie, integritu a silný morálny kompas. Tieto náročné úlohy je možné si uľahčiť dvomi spôsobmi. Ten prvý spočíva v aktívnej verejnej komunikácii a diplomácii. Nemusím to veľmi prízvukovať, naopak, veľmi vítam, ako sa tejto úlohy zhostilo nielen súčasné, ale aj predchádzajúce vedenie rezortu. Áno, ani najlepšie úsilie predstaviteľov ministerstva nemôže vykompenzovať slabšiu komunikáciu iných kľúčových rezortov alebo rozhádanosť politikov v zahranično-politických témach. Ale platí, že čím viac aktívne vysvetľujeme a vzdelávame, tým menší priestor ponechávame pre dezinformácie. Tá druhá cesta, ktorá je nápomocná, je úsilie ešte viac pretaviť dobré a zmysluplné postoje a partnerstvá v reálny a hmatateľný benefit alebo výsledok pre občanov Slovenska. Tu narážam na príležitosti obchodné či podnikateľské, ktoré môžeme ešte viac využívať v spolupráci s hodnotovo blízkymi partnermi v Európskej únii alebo NATO, ale aj ďalšími prosperujúcimi krajinami mimo Európy. Potvrdila to aj nedávna návšteva holandského kráľovského páru na Slovensku, ktorú sprevádzala veľká podnikateľská delegácia. Možnosti sa otvárajú aj pri rekonštrukcii Ukrajiny. Ukážme ľuďom, že naša pomoc susedovi je dôležitá nielen pre bezpečnosť Slovenska, ale že ňou zároveň otvárame dvere obchodu a prosperite, najmä na východe našej krajiny. Platí totiž, že čím viac budeme poukazovať na príklady, kde naše dobre nastavené zahranično-politické kroky priamo či nepriamo pomohli konkrétnym ľuďom, firmám, mestám alebo obciam, tým ľahšie sa nám bude udržiavať verejná podpora pre súčasný zahranično-politický kurz. V tom je prínos našej služby, ktorému porozumie aj širšia verejnosť. Dámy a páni, žiaľ, Slovensko je v informačnej búrke a zahraničná politika je dnes v jej epicentre. V tomto virvare buďte prosím empatickým hlasom rozumu, principiálnosti, pokoja a hlasom kontinuity. Takým, ktorý prináša výsledky pre ľudí a pre Slovensko. Aj takto pomáhame znovu obnoviť dôveru ľudí v našu zahraničnú politiku. V tomto, ako aj vo vašej práci celkovo, budete mať naďalej moju podporu aj podporu môjho úradu. Ďakujem vám za pozornosť a želám ešte úspešnú konferenciu. Využijem, pani prezidentka, to a veľmi pekne ďakujem za váš príhovor, že máte ešte 5 minút času. Myslím si, že by sme mohli zvládnuť dve krátke otázky z publika. Dám privilegium organizátorovi Tomášovi Stražovi na prvú otázku. Nech sa páči, pán Straž. Ďakujeme pekne za váš príhovor, pani prezidentka. Rovnako vy, ako aj pán minister, spomenul, že otázka zahranično-politického konsenzu nie je novou na Slovensku. Ako si sme si zvykli, že podpora členstva v Severoatlantickej aliancii tiež patrí k najmenším spomedzi našich spojencov, ale čo je novum a objavilo sa v ostatných mesiacoch, je klesajúca, výrazne klesajúca podpora členstva Slovenska v Európsku úniu. Chcel by som sa opýtať, čo môžu ústavní činitelia, teda možno aj vy a vaša kancelária, vaši spolupracovníci, urobiť preto, aby sa táto podpora zvýšila. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Je ešte jedna, možno by som pani prezidentka to zlúčil do jednej a za seniorov diplomácie, pán veľvyslanec Zitka, nech sa páči. Ako vy, pani prezidentka, vnímate udržateľnosť podpory Ukrajiny, či už z vnútropolitického, alebo aj zahraničného, zahranično-politického hľadiska? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pani prezidentka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak k tej prvej otázke, ona samozrejme je natoľko zložitá a komplexná, že na ňu neexistuje jednoduchá odpoveď, ale napadajú ma tri postrehy. Prvý je uvedomiť si ako keby realitu, v ktorej sa momentálne nachádzame a to, že sme, pokiaľ ide o dezinformácie, vrátanie dezinformácií, ktoré sa týkajú efektivity členstva v Európskej únii alebo Severoatlantickej aliancii v zjavnej nevýhode. Ja som sa
viackrát vyjadrila v tom, že pokiaľ na druhej strane čelíme dezinformáciám, a priori sme v nevýhode v tom, že človek, ktorý nie je viazaný na pravdu a fakty, tak má neobmedzený priestor klamstva. Ak my sa snažíme čerpať a opierať naše tvrdenia, naše vyjadrenia v obmedzenom priestore faktov, tak je to zjavná nevýhoda. Toto je treba mať na pamäti, ale to neznamená, že máme rezignovať na vysvetľovanie, na edukáciu a na konkrétne príklady toho, aké benefity z tej spolupráce plynú. Ten druhý bod sú práve tie benefity. Ja som to naznačila aj v mojom príhovore. Neviem, či Timothy Snyder alebo iný podobný múdry pán skonštatoval nedávno, že demokrati na to, aby udržali demokraciu, musia ukazovať a komunikovať predovšetkým výsledky, výsledky, výsledky. Myslím, že pokiaľ obhajujeme demokraciu a naše členstvo v spoločenstvách medzinárodných, najmä hodnotovou príslušnosťou, je to samozrejme dôležité, pretože hodnoty sú bázou a základom pre všetko. Ale je to možno pre bežných ľudí v tlaku dní a okolností, ktorým čelia, príliš sofistikovaná a abstraktná kategória. Preto je nesmierne dôležité uvádzať a hovoriť o konkrétnych benefitoch a výsledkoch, vďaka ktoré sme dosiahli vďaka nášmu členstvu, našej spolupráci v rámci medzinárodnej alebo zahraničných štruktúr a zahraničnej politiky. Toto sa mi zdá byť ako veľmi druhá dôležitá pointa. No a pokiaľ ide už o spomínané dezinformácie a ten tlak, ktorému čelíme, či už najmä teraz zo sociálnych sietí, ktoré vlastne ako keby narúšajú tú integritu, jednotu a dôveryhodnosť týchto inštitúcií, tak si myslím, že ťaháme za kratší koniec aj kvôli tomu, že nevyužívame všetky efektívne nástroje brániacej sa demokracie. Nedá mi opustiť môj právnický pohľad na danú vec. Nevyužívame ani inštitúty, ktoré máme v rámci nášho právneho poriadku na to, aby sme bránili demokraciu a demokratické hodnoty aj právnou cestou. Nehovoriac o tom, že reprezentácia napríklad v parlamente sa obáva alebo zdráha prijať účinnú právnu úpravu, ktorá by reagovala na zmenenú situáciu aj v informačnom priestore. My sa bránime právnymi nástrojmi, ktoré boli uplatniteľné možno tak 20 rokov dozadu. Dnes sa priestor zahlcuje dezinformáciami a demokracia a tí, ktorí sa ju snažia brániť, vrátane hodnôt demokratických, ťahajú aj z tohto dôvodu za kráči koniec. Ja som v môjom prejave v Európskom parlamente spomenula, že demokracia možno zahynie na naivitu demokratov. Ja si myslím, že v tomto sa máme postaviť pevne na nohy a využiť demokratické nástroje na obranu demokracie pri plnom rešpekte demokratických hodnôt, ako je napríklad sloboda prejavu. Toto sú tri poznámky, ktoré mi napadli k vašej otázke. Pokiaľ ide o udržateľnosť podpory Ukrajine, na to neexistuje jednoduchá odpoveď takisto. Sme v zložitej situácii a nielen na Slovensku možno ešte trochu viac, sa podpora Ukrajine v istom zmysle vyčerpáva. A teraz myslím materiálne aj morálne. Patríme medzi krajiny, ktoré pomohli a pomáhajú Ukrajine excelentne a ja som na to pyšná a hrdá a myslím si, že aj vďaka týmto konkrétnym a odvážnym krokom stojíme na správnej strane histórie. Zároveň ale, pokiaľ ide o samotnú možnú vojenskú pomoc, technickú pomoc, tie zdroje nie sú nevyčerpateľné. A tu je úplne jasné, že ak nezainvestujeme aj do obranného priemyslu, tak sa nebudeme môcť pohnúť ďalej, ani pokiaľ ide o našu vlastnú obranu. Samozrejme, tá podpora Ukrajine sa v istom zmysle aj morálne vyčerpáva z hľadiska podpory verejnosti. Na Slovensku úplne asi najviac. Vidíme to z rôznych prieskumov verejnej mienky a tam platí to, čo som povedala predtým, neustále vysvetľovať ľuďom, prečo je dôležité Ukrajine pomáhať, pomáhať jej vo všetkých rovinách, na ktoré ešte kapacitu máme, pretože to je v záujme obrany hodnôt, ale zároveň aj v záujme veľmi praktických, bezpečnostných, ale sekundárne aj ekonomických záujmov Slovenskej republiky a našich občanov. Pani prezidentka, len o minútu sme prekročili čas, ktorý ste mi dali k dispozícii. Myslím si, že to je veľmi dobre skoré. Ešte raz v mojom mene aj mene všetkých tu prítomných si vám dovolím veľmi pekne poďakovať za váš príhovor, za vaše odpovede na otázky. No a ostatným prajem pekný deň pred nami. Majú veľmi zaujímavý panel dvoch ministrov a ďalších o zahraničnej politike. Veľmi kvalitný program, pýde aj premiér. Na záver to zhodnotím ja v čate, tak myslím si, že sa majú
No nie na ten môj čat, na to sa netešte, ale je to veľmi zaujímavý deň pred nami. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, odlietam do Košíc na týždenné uradovanie odtiaľ, inak by som si dovolila sa zdržať aj dlhšie. Ďakujem veľmi pekne. Blahoželám organizátorom k 21. ročníku takéto skvelej konferencie a želám vám ešte užitočný deň. Ďakujem pekne. Ešte raz veľká vďaka a potlesk.